Tak ja si myslím, že to aj dochádza aj bez toho, že by sme o tom hovorili, lebo mladý človek však tam, povedzme v tom treťom decéniu, treťom desaťročí život vrcholí sexu, aj to púdenie, aj človek si to uvedomí a najviac teda tam je aktívna táto oblasť, ešte nie je zaťažený inými životnými problémami, má teda spoločnosť mladý, zdravý, aktívny, sa priťahujú navzájom ľudia, že čiže tuto je tá pôda k tomu naj, by som povedal, taká vhodnejšia. Ja si myslím, že je prirodzené, keď mladý človek sa istým spôsobom vybúri tým, ale nechcem povedať, že to má robiť bez nejakých hraníc, že to má robiť úplne nadivoko. Má byť istá disciplína v tejto oblasti, ale je dobré, keď mladý človek nadobúda isté skúsenosti. Keď sa teda spozná ten svet aj erotiky a komunikácie s druhým pohlavím. Čiže má to význam, ale keď je to až príliš roztopašné, príliš uvoľnené, tak to nemusí mať dobrý teda nejaký vplyv na ďalší život toho človeka, ale úplne sa uzavrieť a teda túto oblasť nejak násilu vytesňovať nie je dobré. Tam je veľmi dôležitý ten medzník, keď človek už si utvorí trvalý partnerský vzťah. Tam už je lepšie, keď je človek stabilizovaný a človek, ktorý nemá nejakú skúsenosť z minulosti, tak je tam isté riziko, že začína objavovať svet erotiky až v manželstve. Že proste sa potom nejakým spôsobom nechá veľmi ľahko zlákať nejakým iným partnerom, partnerkou, že málo skúsený v tomto. Ak také niečo vznikne, je to ideálne, dá sa povedať. Tiež nie je zriedkavo, že ľudia, ktorí už sa spoznajú ako v adolescentnom veku, aj sa vezmú, majú peknú rodinu, ak sú oni šťastní a vytvoria taký stabilný domov aj pre svoje deti, tak to je, dá sa povedať, ideálna situácia. Len žiaľ, málo kedy takéto ideálnej situácii dochádza.